Dunajsko-Stredský mestský úrad organizuje počas troch víkendov 19. a 26. marca a 2. apríla jarné dni čistoty v zónach s rodinnými domami. Obyvateľov žiadajú, aby v tomto období prebytočné predmety z domácností umiestnili pred domy najneskôr v sobotu do 6. hodiny ránnej. Vyradené a čisté elektronické predmety by sa mali vykladať oddelene od ostatného odpadu. Vedľa týchto je možné vyložiť aj čistý kovový šrot. Tento raz budú odvezené aj automobilové pneumatiky bez diskov. Zelený odpad žiadajú umiestniť zvlášť a drevený záhradný odpad by mal byť vyložený zviazaný. Nebezpečný odpad, azbest a stavebná súť neznámeho pôvodu nesmú byť vyložené. Neodvezú ani papierový odpad, sklo či mäkký plast, nakoľko tieto sa každý mesiac odvážajú samostatne.